Vyskúšajte našu bioaktívne vylepšenú holistickú bylinnú receptúru, navrhnutú na zmiernenie bolesti, protizápalové účinky a uvoľnenie krčov a napätia nervov. Naša špeciálna zložka pomáha prenášať bylinné aktívne látky hlboko do vrstiev pokožky pre účinné výsledky. Pozrite si tieto ingrediencie. DMSO, dimetyl sulfoxide, alcohol, arnica, Arnica montana, Ricinus olei, Ricinus communis, neroli, Citrus aurantium, Levandula angustifolia, jasmine, Jasminum officinale, Santalove drevo, Santalum album, bergamot, Citrus bergamia, Čierny raska olej, Nigella sativa, Meta pieporna, Mentha piperita. Naše prírodné bylinné oleje a čisté esencie pomáhajú vytvárať rovnováhu medzi telom a mysľou. Prostredníctvom zmyslovej interakcie priamo ovplyvňujú receptory tela, čím spúšťajú prospešné fyziologické procesy v celom organizme. Okrem svojich analgetických, protizápalových a dezinfekčných účinkov podporujú regeneráciu pokožky a hojenie jaziev. Tieto jemné esencie zmierňujú migrénu, uvoľňujú stres a krče a pri inhalácii upokojujú telo. Špeciálna ingrediencia dodáva aktívne zlúčeniny do hlbokých vrstiev pokožky a tkanív. DMSO narúša vonkajšiu lipidovú vrstvu pokožky, ktorá slúži ako bariéra a zvyšuje priepustnosť membrán kožných buniek. Táto jedinečná vlastnosť mu umožňuje efektívne prenášať aktívne zložky do hlbších vrstiev pokožky a do krvného obehu, čím zabezpečuje systémové účinky. Unikátna technológia Vibe zvyšuje bioaktivitu zložiek. Pomocou jedinečného, patentovaného zariadenia, vyvinutého exkluzívne pre nás v Japonsku, dodávame aktívne zložky do hlbokých vrstiev pokožky a krvného obehu v tkanivách, obohatené o bioaktivitu Pi životnej energie. Im umožňuje organicky sa spojiť so zmyslovými receptormi a viazať sa na zlúčeniny v tele. Zvýšená bioaktivita našich upravených produktov bola certifikovaná nezávislým, vedecky uznávaným laboratóriom Bion v Slovinsku. DMSO je jednou z najinovatívnejších zlúčenín používaných vo farmaceutickom a kozmetickom priemysle. Ľahko rozpúšťa rôzne zlúčeniny, čím pomáha pri rozpúšťaní a rovnomernom rozložení aktívnych zložiek na povrchu pokožky. Táto vlastnosť umožňuje aktívnym látkam efektívnejšie prenikať cez ochrannú bariéru pokožky. DMSO môže dočasne zmeniť štruktúru pokožky tým, že naruší jej lipidovú vrstvu. Vďaka prirodzenej bariérovej funkcii stratum corneum, najvrchnejšej vrstvy pokožky, väčšina aktívnych zložiek nemôže preniknúť do hlbších vrstiev. Avšak DMSO znižuje stabilitu tejto lipidovej bariéry, čím uľahčuje prenikanie aktívnych zložiek cez pokožku. Ako dobre známy prostriedok na transdermálne podávanie liekov, DMSO uľahčuje absorpciu účinných látok cez pokožku do krvného obehu. Dosahuje to zvýšením priepustnosti membrán kožných buniek, čo umožňuje aktívnym zložkám ľahšie sa vstrebávať do krvi a pôsobiť systémovo. Arnica montana je známy prírodný prostriedok na zmiernenie bolesti, najmä pri bolestiach svalov a kĺbov. Bežne sa používa pri modrinách, vyvrtnutiach a športových zraneniach. Vďaka svojim silným protizápalovým vlastnostiam znižuje opuchy a zápaly, najmä pri lokálnej aplikácii. Arnika tiež urýchľuje hojenie pokožky v prípadoch modrín a rán. Hoci ricínový olej, Ricinus communis, nie je priamym prostriedkom na zmiernenie bolesti, podporuje celkovú regeneráciu pokožky a môže zmierniť bolesť pri zápalových stavoch. Má silné protizápalové účinky, ktoré sú obzvlášť užitočné pri kožných problémoch. Kyselina ricinolejová obsiahnutá v ricínovom oleji môže pomôcť pri liečbe zápalu kĺbov. Poskytuje vynikajúcu hydratáciu pokožky, podporuje hojenie rán a zabraňuje infekciám. Esencia neroli, Citrus aurantium, primárne upokojuje nervový systém, pomáha zmierniť stres a bolesť spojenú s nervovým napätím. Má mierne protizápalové vlastnosti a často sa používa na liečbu kožných problémov. Neroli podporuje regeneráciu kožných buniek a je obzvlášť užitočné pri hojení jaziev a redukcii prejavov starnutia. Esenciálny olej z levandule, Lavandula angustifolia, má upokojujúce a mierne analgetické vlastnosti, ktoré sú obzvlášť užitočné pri bolestiach hlavy, migrénach, svalovom napätí a bolestiach kĺbov. Má vynikajúce protizápalové účinky, ktoré pomáhajú pri hojení podráždenej a zapálenej pokožky. Jeho antiseptické vlastnosti podporujú hojenie rán, znižujú tvorbu jaziev a poskytujú dezinfekčný účinok.
Esenciálny olej z jazmínu, Jasminum officinale, sa primárne používa v aromaterapii na redukciu stresu a zmiernenie miernej bolesti. Má jemný protizápalový účinok, hoci to nie je jeho hlavná vlastnosť. Jazmín upokojuje a hydratuje pokožku, čím prispieva k jej zdraviu. Olej zo santalového dreva, Santalum album, má upokojujúce a bolesť zmierňujúce vlastnosti, ktoré sú obzvlášť užitočné pri podráždení pokožky a svrbení. Má silné protizápalové účinky a používa sa na liečbu kožných problémov, ako sú exémy a akné. Santalové drevo upokojuje podráždenú pokožku, podporuje jej regeneráciu a pomáha redukovať jazvy. Bergamot, Citrus bergamia, vďaka svojmu spazmolitickému účinku pomáha zmierniť krče a bolesti svalov. Má tiež antibakteriálne a protizápalové vlastnosti, ktoré napomáhajú čisteniu a hojeniu rán a zároveň znižujú riziko infekcie. Olej z čiernej rastce, Nigella sativa, zmierňuje bolesti kĺbov a iné zápalové ťažkosti, ako sú bolesti svalov. Má silné protizápalové účinky a bežne sa používa pri kožných zápaloch, ako je exém. Urýchľuje hojenie rán a vďaka svojim antioxidantom a antibakteriálnym vlastnostiam pomáha chrániť pokožku pred infekciami. Meta pieporná, Mentha piperita, svojim chladivým účinkom pomáha zmierniť bolesti hlavy, svalov a kĺbov. Má mierne protizápalové vlastnosti a často sa používa na liečbu kožných problémov a zápalov svalov. Jej antimikrobiálne účinky pomáhajú chrániť rany pred infekciami. Naše produkty neobsahujú žiadne prísady, stabilizátory, konzervačné látky, syntetické ani chemické zložky. www.genexmission.com